Pyramídy sú odjakživa záhadou. Či už sa jedná o matematické a geometrické výpočty a prvky, ktoré sú zakotvené priamo v pyramídach, alebo sú to samotné záhady, ako boli postavené pyramídy, kto ich postavil a na aký účel mali slúžiť. Pyramídy boli postavené zhruba pred 4,5 tisícmi rokmi. Niektoré vedecké tvrdenia hovoria, že mohlo to byť o 10 000 rokov skôr, takže pyramídy mohli byť postavené pred 15 000 rokmi. V tomto videu sa dozviete o mnoho viac. Pyramídy slúžili ako hrobky faraónov, alebo ich postavili mimozemšťania na svoje účely. Vítajte na kanáli Patifloop Area X. Egypťania stavali naozaj monumentálne stavby a tie sa odlišovali hlavne hladkými stenami, ktoré sa na vrchu pyramídy stretávali v špice. Väčšina odborníkov sa zastáva názoru, že si Egypťania zvolili tento dizajn práve kvôli ich náboženstvu, ktoré sa točilo okolo slnka. Boh spojený so slnkom sa nazýva Ra a považuje sa za otca všetkých faraónov. Špicatý tvar pyramíd má vyobrazovať slnečné lúče, vysvetľujú vedci z Penn State University. Prvé pyramídy vznikli okolo roku 2700 pred Kristom a Egypťania ich stavali približne 1000 rokov. Najväčšou pyramídou je jedna z veľkých pyramíd v Gíze, ktorá bola navrhnutá pre faraóna menom Chufu. Celé storočia sa vedci z celého sveta zamýšľali nad tým, ako dokázali starovekí Egypťania postaviť tak komplexné stavby. Niektorí dodnes veria, že išlo o dielo mimozemšťanov, zatiaľ čo iní veria, že Egypťania mali k dispozícii technológiu zabudnutú časom. Chufuovu pyramídu v Gíze stávalo približne 20 až 30 tisíc robotníkov a podľa našich súčasných poznatkov im stavba zabrala menej ako 23 rokov. Jadro pyramídy sa skladalo z vápencových blokov. K stavenisku ich prepravovali pomocou špeciálnych saní. Nedávne výskumy odhalili, že Egypťania mohli piesok pred sebou navlhčiť, aby si uľahčili prácu až o polovicu. Pracovníci používali na zdvihnutie blokov páky, ktoré boli vyrobené z krátkych kusov dreva. Vápencové bloky prevážali na lodiach po Níle, čo ušetrilo väčšinu práce. Váha a objem Chufuovej pyramídy je približne 6 miliónov tón. Historici tvrdia, že na stavbe pyramíd pracovalo približne 20 000 až 30 000 robotníkov. Kvádre, z ktorých sú pyramídy postavené, v priemere vážia 2,5 tony. Starovekí Egypťania nepoužívali kolesá ani pracovné zvieratá. Dôkazy nasvedčujú tomu, že pracovníci navlhčili piesok, aby uľahčili trénie akýchsi saní, ktoré používali na vytiahnutie kvádrov. Jedna pyramída sa stavala približne 20 rokov a stavba všetkých troch pyramíd teda trvala asi 60 rokov. Najväčšou záhadou stále zostáva, ako mohli tieto kamene premiestňovať, ako mohli zdvíhať obrovské kamenné bloky, ktoré tvoria gigantickú stavbu. Výstavba pyramídy trvala 23 rokov, ale kľudne to mohlo byť ďaleko viac. Kamene, z ktorých boli postavené pyramídy, sa na tomto mieste nenachádzajú. Boli dovážané z lomov asi 800 km vzdialené od miesta, kde sú momentálne postavené pyramídy. V týchto lomoch sa ťažili teda tie kamene. Je záhadou, ako tieto kamene sa proste ťažili. Pravdepodobne používali na to nejaké drevá, ktoré dali do nejakej praskliny a nalievali na to drevo vodu a tým pádom sa to drevo roztiahlo a vlastne odtrhlo tú skalu, čo mi príde také nepravdepodobné, ale pravdepodobne, že takto to robili a takto oddelovali proste tie skály od seba. Samozrejme vtedy neexistovali nejaké výbušiny alebo tak, takže nemali to jak robiť jedine, že nejak vysekávať alebo čo a to by tiež dlho trvalo, takže pravdepodobne to robili takto a
ja si myslím osobne, že možno také otrhnutie tej skaly mohlo trvať aj možno týždeň, možno mesiac, neviem. Potom teda, keď mali túto skalu, tak ju museli dopraviť k rieke, ktorá bola zhruba kilometer vzdialená od toho lomu, takže tam musela byť nejaká prístupová cesta urobená nejak spevnená, aby to neťahali po piesku, to by určite nedali. Potom túto skalu museli dopraviť k rieke na lode, takže musela tam byť tiež pravdepodobne urobená nejaká prístupová cesta spevnená, lebo po piesku by sa to určite nedalo ťahať. A keď teda naložili tú skalu do tej lode, tak museli splavovať s tou skalou 800 km. Čiže ako 800 km po prúde je to v pohode, ale keď mali ísť proti prúdu 800 km, tak si myslím, že to bolo dosť ťažké. Vtedy neexistovali nejaké motory alebo čo, to proste ručne to museli odveslovať. A teda keď už došli na to miesto, kde sa stavala pyramída, tak tiež museli ísť po nejakej prístupovej ceste, tiež nejaký asi kilometr k tej stavbe a tam proste vyložiť tú skalu a začať opracovať, aby z toho urobili kvádre alebo jeden kváder, viac kvádrov. Ono totižto tie kvádre boli od nejakej 2,5 tony po 80 tón, takže oni boli rozdielnej veľkosti aj váhy. No ale čo je na tomto všetkom také najzáhadnejšie je to, že vlastne oni, čo mali nástroje, tak mali nejaké obyčajné kladiva, nejaké sekáče a dláta a takéto veci. Vtedy nebola taká technológia, ako je teraz a nedokážem si predstaviť, že s týmito nástrojmi dokázali urobiť tak dokonalé kvádre, aké sú, z ktorých je vlastne postavená tá pyramída. Sú to kvádre v pravom uhle, tak sú naskladané tie kvádre, tak sú pri sebe, to je na milimeter presné, že tam ani papier nevobcháte. Takže je to, podľa mňa je to nemožné. Nemožné s takýmito nástrojmi takéto niečo urobiť. Ďalej, čo sa týka tých chodieb, oni sú hladké, sú preleštené do pravého uhla. To s tými sekačmi a kladivkami to by nedokázali. Je to nemožné. Nie náhodou práve tento aspekt stavby vyvolal nespočetné množstvo teórií, ktoré zahŕňajú mimozemskú pomoc a technológiu. Egyptské pyramídy vznikli približne pred 4500 rokmi. No ak sa existencia tohto podzemného mesta potvrdí, niektoré vrstvy môžu byť ešte oveľa staršie. Naznačuje to možnosť, že sa pod Gízou nachádzajú zvyšky dávnejšej civilizácie, ktorá predchádzala starovekému Egyptu. A práve na ich pozostatkoch mohli neskôr Egypťania stavať svoje monumentálne stavby. Cheopsova pyramída, tvorená 2,5 miliónmi kamenných blokov, z ktorých každý váži približne 2,5 tony, je vysoká 137 metrov, kedysi to bolo 146 metrov. Obrovské rozmery pyramíd podľa švajčiarskeho spisovateľa dokazujú, že ich nemohla vybudovať primitívna kultúra, ktorá predtým žiadne pyramídy nestavala. Preto vraj zostáva jediné rozumné vysvetlenie mimozemšťania. Pyramídy boli pôvodne pokryté žiarivým lešteným bielym vápencom so zlatým vrcholkom. Keď na ne dopadli slnečné lúče, steny pyramíd sa rozžiarili a vyzerali tak honosnejšie a krajšie než dnes. Sfinga sediaca pri pyramídach bola tiež zaujímavejšia, než v súčasnosti bola natretá rôznymi farbami. Podľa archeológov bola jej tvár a telo červené, čelenka bola žltá
A okrem toho mala sfinga aj dlhú zapletenú bradu modrej farby. Keď sa pozeráme na pyramídy a staroveké stavby dnes, tak vidíme iba zrúcaniny a ťažko si vieme predstaviť, ako to kedysi vypadalo. Pred niekoľkými tisícmi rokmi táto oblasť vyzerala úplne inak. Bola to jedna obrovská oáza s palmami, vodou, s obrovskými a veľkolepými stavbami. Bolo to niečo úžasné. Pyramídy vyzerali úplne inak, boli biele, špice mali zlaté a všetko bolo farebné. Sfinga bola tiež farebná, takže muselo to vyzerať perfektne. Hovorí sa, že pyramídy boli postavené pred 4500 rokmi, ale podľa najnovších výskumov mohli byť postavené o ďalších 10 000 rokov skôr. Chodby pyramíd boli hladké a kamene boli na milimeter presne osadené. To by sme možno ani my v dnešnej dobe nedokázali. A keď áno, trvala by výstavba pyramídy skoro rovnaký čas, a to s technológiami, aké dnes máme. A to nehovoríme o tom, že pyramídy boli postavené pred asi 15 000 rokmi. Tak, ako to mohli postaviť, keď v tej dobe nemali ani zďaleka také stroje a technológie, ako sú dnes. Práve preto je najbližšie k realite je teória, že pravdepodobne pyramídy boli postavené mimozemšťanmi. Všetky 3 pyramídy sa stavali asi 60 rokov. Takže jedna pyramída sa stavala asi 20 rokov. A to zhruba pred 15 000 rokmi. Dnes, keby sme chceli postaviť takúto pyramídu, momentálne s tými technológiami, čo máme a strojmi, tak by nám to trvalo zhruba taký istý čas. Takže to, že sa stavala pyramída pred 15 000 rokmi s tými nástrojmi, čo mali k dispozícii, je to nemožné. Alebo by to trvalo postaviť možno 100-150 rokov. Preto je tu ďalšia možnosť, že pyramídy postavili mimozemšťania. Používali na to nulovú energiu, ktorou sú poháňané tieto lietajúce stroje, s ktorými lietajú. Mimozemské lode poháňa nulová energia, ktorá má obrovskú silu a dokáže zdvihnúť veľké množstvo nejakého materiálu, či už sú to nejaké kamene, autá alebo domy, mesta a preniesť kdekoľvek na svete. Čo je to nulová alebo voľná energia? Je to energia, ktorá je všade okolo nás a môže byť úplne zadarmo a najmä v akomkoľvek množstve. Po pochopení mechanizmu toku hmoty medzi paralelnými úrovňami počas delenia buniek našli civilizácie vesmíru kľúč k vyriešeniu problému pohybu vo vesmíre. Keď sa objavili technológie, ktoré umožnili technicky uskutočniť takýto presun, objavili sa transferové lode poháňané nulovou energiou, ako je napríklad Casimirov efekt. Sú k tomu potrebné len 2 tenké, neveľké kovové platne. Tie treba vložiť vedľa seba do vákua, ale tak, aby bola medzi nimi len minimálna vzdialenosť 2-3 mm. Hoci platne sú vo vákuu, ktoré je všade okolo nich a aj v priestore medzi nimi, tak odrazu z ničoho nič vznikne nepatrná sila, teda energia, ktorá ich stláča dohromady. Táto nulová energia má ohromnú silu. Používajú ju aj mimozemšťania. Napríklad bola nájdená malá doska z číreho materiálu v havarovanom UFO v Roosevelte a dlho bola uložená v archíve, lebo nikto nemal ani tušenie, na čo môže slúžiť, kým sa nedošlo na to, že je to článok s energiou, ktorý spustí celý systém UFO. Pomocou tejto energie dokážete dvihnúť a premiestniť čokoľvek. Napríklad veľké množstvo kameňov alebo dom, dokonca ktorékoľvek najväčšie mesto. Táto energia dokáže zdvihnúť a premiestniť kdekoľvek na svete. A preto teória o postavení pyramíd mimozemšťanmi je oveľa realistickejšia ako stavanie pyramíd ľuďmi v tej dobe. A keď prihliadneme na nové informácie, čo sa skrýva pod pyramídami, aké sú tam postavené megaštruktúry,
tak to nemá nič spoločné so starými egyptskými obyvateľmi. Táto skladačka sa postupne skladá a vývojom nových, modernejších technológií zisťujeme ďalšie nové veci. Áno, znie to neuveriteľne, ale je veľkou pravdepodobnosťou, že pyramídy postavili mimozemšťania. S ich technológiami je to oveľa realistickejšie ako starovekí Egypťania, keď to mali stavať nejakými kladivkami alebo sekačikmi. A keď si zoberieme nedávne vedecké zistenia, čo sa nachádza pod pyramídami v Gíze, sú to mega štruktúry vystavané pod zemou do hĺbky až nejakých 4000 metrov, tak toto určite nemá nič spoločné so starovekými Egypťanmi, že by takéto niečo mohli vystavať s nejakými kladivkami alebo sekačikmi. Pyramídy v Gíze patria medzi najznámejšie a najzáhadnejšie stavby na svete. No to, čo objavili výskumníci pod nimi, môže prevrátiť celú našu predstavu o starovekom Egypte. Taliansky vedecký tím tvrdí, že pod komplexom pyramíd sa nachádza gigantická podzemná štruktúra, pravdepodobne celé starobilé mesto. To, čo bolo dlho iba predmetom mýtov a konšpirácií, sa možno blíži k realite. Pomocou najmodernejšej radarovej technológie, používanej aj pri mapovaní oceánskeho dna, sa výskumníkom podarilo identifikovať viacero vertikálnych valcovitých štruktúr, siahajúcich do hĺbky viac než 2100 metrov. Ešte šokujúcejšie je, že na niektorých miestach zaznamenali útvary až v hĺbke 4000 metrov pod povrchom. Tieto objekty vykazujú známky architektonickej pravidelnosti, čo naznačuje, že nejde o náhodné prírodné javy, ale o človekom vytvorené priestory. Môže ísť o siete chodieb, podzemných sál, či dokonca celú podzemnú infraštruktúru. Prelomová štúdia s využitím modernej radarovej technológie odhalila existenciu 2 km dlhého podzemného komplexu s prepojenými komorami, špirálovými šachtami a masívnymi štruktúrami pod pyramídami v Gíze. Pomocou radaru so syntetickou apertúrou SR výskumníci našli 5 rovnakých štruktúr prepojených chodbami v základni Chafreho pyramídy a 8 hlbokých vertikálnych šacht zostupujúcich pod zem. Vedci Corrado Malanga z Univerzity v Pise a Filippo Biondi z Univerzity v Strathclyde použili na skenovanie Chafreho pyramíd metódu SAR, Synthetic Aperture Tomography, a objavili podzemný systém, ktorý sa rozprestiera približne 2 km pod všetkými 3 pyramídami. Chafreho pyramída je druhou najväčšou stavbou na náhornej plošine v Gíze. Pod ňou sa nachádzalo 8 vertikálnych valcových šacht, obklopených špirálovito nadol, ktoré sa nakoniec spojili do 2 masívnych kockovitých štruktúr, z ktorých každá meria 80 metrov. Tieto objavy spochybňujú dlhoročný názor, že pyramídy slúžili výlučne ako kráľovské hrobky. Výskumníci predtým špekulovali, že podzemná sieť mohla plniť mechanickú alebo energetickú funkciu. Táto myšlienka je podobná teóriám známych osobností, ako sú Nikola Tesla a Christopher Dunn. Tesla bol slávny vynálezca, ktorý sa zameral na elektrinu a bezdrôtovú energiu. Veril, že pyramídy mohli zhromažďovať a využívať prirodzenú energiu Zeme. Christopher Dunn, inžinier a spisovateľ, mal inú predstavu. Vo svojej knihe Elektráreň v Gíze tvrdí, že Veľká pyramída mohla byť strojom. Podľa neho mohla premieňať vibrácie na energiu, ktorú mohli ľudia využívať. Vedci za pomoci modernej radarovej technológie zistili, že pod pyramídami v Gíze sa nachádzajú postavené megaštruktúry, ktoré siahajú až do hĺbky 2000 metrov. Pyramída stojí na 8 špirálovitých rúrach o dĺžke 2000 metrov, ktoré stoja na 2 kockách o dĺžke 80 metrov. Tie špirálovité rúry sú dohady, na čo môžu slúžiť. Možno je to nejaký zdroj energie, ktorý
ktorý vlastne prúdi cez tie rúry a kocky sú pravdepodobne možno nejaký chladič v nejakom úseku, aby sa tie rúry neprehrievali a pravdepodobne tie rúry pokračujú ďalej hlbšie do zeme, ale to zatiaľ nevieme a niektoré záznamy z radaru ukazujú, že tieto megaštruktúry môžu dosahovať hĺbku až 4600 metrov, takže uvidíme ďalej, čo nám ďalej ukážu ďalšie výskumy. Toto zistenie vlastne úplne vyvrátilo teóriu o tom, že pyramídy boli postavené ako hrobky pre faraónov. Pravdepodobne tieto pyramídy slúžili ako zdroj nejakej energie alebo skôr možno nejaký záložný zdroj energie alebo nejaká výrobňa energie, možno nejaký vysielač alebo zbraň. Novo objavené stavby spolu s matematickými anomáliami zistenými v konštrukcii pyramíd vyvolali diskusiu o ich skutočnom účele. Tím projektu KAFRE prejavil záujem o vykopávky na účely ďalšieho štúdia, ale povolenie na takúto operáciu je stále otázne. Egypt v minulosti obmedzoval archeologické vykopávky, ktoré spochybňovali oficiálne informácie o pyramídach. Ak sa podarí podzemné štruktúry preskúmať fyzicky formou sond alebo vykopávok, môže to znamenať zásadný posun v chápaní histórie ľudskej civilizácie. Mohlo by to potvrdiť, že pod povrchom Egypta sa skrýva ešte viac tajomstiev, než sme si doteraz mysleli. Keď si to tak celé zhrnieme, obrovské pyramídy, ktoré boli stavané 10 ročia a obrovské megaštruktúry vystavané pod pyramídami, tak dajme si otázku, kto to všetko postavil? Ľudia alebo mimozemšťania? Bližšie k realite sú určite mimozemšťania.